je zbytočné s tým bojovať. To je ako cikať proti vetru. To sa jednoducho nedá. Výsledok by sa nedostavil. Ako by si preložila túto myšlienku, túto vetu do talianskeho jazyka? V talianskom jazyku na vyjadrenie tejto myšlienky použijem idiom lottare contro i mulini a vento. Mohla by som teda povedať: è inutile sprecare le energie con questo, è come lottare contro i mulini a vento. Čiže nie ako po slovensky cikať proti vetru, ale bojovať proti mulini a vento sú veterné mlyny. Čiže použijeme tento výraz bojovať proti veterným mlynom. Čiže proti veterným mlynom sa nedá bojovať. Je to jednoducho nemožné. Takže dúfam, že aj táto mini lekcia ti bude užitočná. A ja som napísala e-book o idiomoch v taliančine. Keď máš záujem, napíš mi správu a ja ti pošlem link. Ahoj!